Pri leteckej spoločnosti Ryanair je nutné urobiť si vopred doma zo svojho počítača registráciu na let, tzv. Online check-in. Check-in je možné robiť maximálne 30 dní pred odletom a minimálne 2 hodiny pred odletom v prípade zakúpeného miesta v lietadle, alebo 7 dní pred odletom a minimálne 2 hodiny pred odletom bez zakúpeného miesta v lietadle. Do svojho prehliadača si zvoľte úvodnú stránku leteckej spoločnosti Ryanair www.ryanair.com. Na pravej strane v úvodnej stránke leteckej spoločnosti je potrebné nájsť v pravom dolnom rohu tlačidlo Online check-in. Otvoria sa 3 možnosti vyhľadania vašej letenky. Zvoľte možnosť 1, pričom vyplňate nasledovné údaje. Do políčka e-mailová adresa zadávate adresu vo forme meno.priezvisko@mail.sk.sk. Po vyplnení stlačte tlačidlo Online check-in. V ďalšom kroku sa zobrazí váš let a osoby cestujúce týmto letom. Zakliknite si políčko vedľa mena cestujúceho, ku ktorému budete vyplňať údaje. Vyberte si smer letu, pre ktorý budete údaje vyplňať. Údaje treba vyplniť každému pasažierovi. Je nutné vypísať údaje z dokladu, s ktorým bude cestujúci cestovať. Pokiaľ máte vyplnené údaje všetkých pasažierov, pre pokračovanie treba kliknúť na tlačidlo Check-in. V tomto kroku si vyberáte smer letu, na ktorý chcete vytvoriť check-in. Pokiaľ si nechcete priplácať za miesto, zvoľte položku Free Allocated Seat. Uvedená položka je dostupná 7 dní do odletu daného smeru. V uvedenom kroku je možnosť výberu poistenia, batožiny, sedadla, prípadne iných doplnkových služieb. Uvedené služby sú spoplatnené a aktuálna suma sa zobrazí pri výbere danej služby. Uvedené sumy sa dajú uhradiť iba formou platobnej karty. Pokiaľ si neprajete výber iných doplnkových služieb, kliknite na klávesu Continue. V tomto kroku je potrebné stlačiť tlačidlo Check-in. Týmto ste úspešne dokončili online check-in a palubný lístok si môžete vytlačiť. Na obrazovke máte 2 možnosti. Print, vytlačenie palubného lístku, Save, vytvorenie PDF súboru a jeho možné uloženie na disk.